Počúvaj, zubárik, niečo ti poviem. Čo? Nemám ťa volať zubárik, máš radšej oslovenie stomatolog? Ja mám zasa radšej svoje zuby ako tvoje. Tak neprovokuj, ak ich ešte chceš mať. Urobíš si ich síce späť lacnejšie, ale bolesť bude minimálna taká istá, ako bola tá moja. A potom uvidíme, aké ostré drápy máš ty. Takže ty génius stomatologický, máš jediné šťastie, že som dnes taký vyčerpaný, že nemám už žiadnu silu, aby som sa ti odďačil za tvoje bezplatné služby. Tak ti dám aspoň radu zadarmo. Vyhýbaj sa mi veľkým oblúkom, keď ma zvadáš. Tak, ako sa ti to darilo doteraz. Áno, opravujem sa. Teda do chvíle pred 10 minútami. Nie, teraz už nemusí stávať, ty genius. Exnem tento drink, si vypláchnem hubu. Mám tam ešte piesok z púšte a pôjdem sa pekne osprchovať na izbu. Áno, to medzi tými zvyšnými zubami je piesok. Vážne sa ma pýtaš, či sa mi na to môžeš pozrieť? Čo si chce spraviť fotku do ordinácie, alebo snad nad postel? Ty sa k mojim zubom už v živote nepriblížiš. Maximálne na 3 metre. Čo, drahá? Delegát nám vybral tú úplne najlepšiu izbu. Je tam aj vaňa s výrivkou? Že snáď som mu za to nijako cestou spúšte nemusel zaplatiť? To čo sú za otázky? Veď vieš, že mám na karte vyčerpaný limit. Tak ako inak by som mu mohol platiť? Fakt divné otázky. Ty sa čo usmieš, delegát? To, že sme spolu prežili nezabudnutelné dobrodružstvo, neznamená, že som ti odpustil ten zážitok z lietadla. Tak peri k sebe a myslí na to, že si panic. A vidíš, tento výraz chcem vidieť vždy, keď ťa stretnem. Čo, drahá? Že na tej minci bola panna? Áno, presne tak som to myslel. To je tým pieskom. Tak idem do výrivky a keď chceš, tak sa ku mne môžeš pridať. Čo si mi pripravila? Malý darček? Je na posteli? Budem prekvapený? Takže verí, že to ocením. Tak to, aby som sa ponáhľal. Čo som povedal? Beri k sebe a ty genius 3 metre. Žiadne úsmej. Budeš rád, že ak sa mi bude páčiť izba. Celý hotel je úplne plný a mal si čo robiť, aby nám dali ten apartmán? Bez komentára. Posúdim, keď uvidím. Radšej už pôjdem. Fakt pekná izba. Veľká, priestranná. Idem do sprchy. Počkať. Dráha spomínala darček. Ten si pozriem ako prvý. Tu je na posteli. Čo to je? Malá krabička. Nič ma nenapadá. Uváž to. Veď mne nič nie je. Au! Preba, čo to je? Malý škorpión. Práve ma bodol do ruky. Au! A znova? Kde je ten malý hajzlík? Kam utekal? Kašlem na ňo. Malé bodnutie, veľké škody. Čo to hovoril delegát? Pre pána, rýchlo si mu zau, moja noha. To ich bolo koľko v tej krabičke. Rýchlo tenisku, nech ho trafím. Au, zadok. Nechaj ma na pokoji. Kde si ty? Radšej idem von z izby. Rýchlo. Rýchlo by sa tie rany. Ruka, noha. Drahá. Potrebujem s niečím rýchlo pomôcť. Či som bol prekvapený? Áno, bol. Hneď 4-krát. Len to zatiaľ nestíham oceniť. A jedno to prekvapenie potrebujem rýchlo vysať.
Prečo si sťahujem nohavice? No, to bude tým, že tam ma bolel ten malý škorpión. Priamo tu. Čo to robíš, delegát? Áno, treba to rýchlo vysať, ale ty to robiť nebudeš. Kam ideš, drahá? Pre aký vysávač? Normálne to vysaj ústami, tak ako to chce urobiť ten chmulo? Čo hovoríš, genius? Že by si to mohol skalpelom narezať a potom to pôjde ľahšie? No to poznám a nakoniec mi cez ten otvor vytrhne zub múdrosti, ne? Nechceš ma náhodou predtým priviazať? Nič sa narezávať nebude. Všetci sa okamžite otočte. Manželka sa hanbí. Tu nie je nič k smiechu, delegát. Žiadne porekadlá. Že ty by si to už dávno mal? To je síce možné, ale radšej to risknem, ako žiť s tou myšlienkou. Nekecaj a choď radšej zabiť toho škorpióna na našu izbu. Už je to drahá. A teraz mi prosím ťa vysvetli, ako ťa napadlo dávať mi škorpióna v krabičke. Že bol taký zlatý? A si myslela, že ma to poteší? No ja to oceňujem, len na budúce mi takéto darčeky dávajú v priehľadnej krabičke s lepkou na vrchu. Tak ako to dávaš na tie kompóty. To nie je lepka, ale orech? Že aby si vedela, že sú v nej zavaraniny? Aha. No veď, ale význam je rovnaký, nie? Veď vieš, že som na orechy alergický. Že si to nepamätáš? Veď, ale to bol dôvod, prečo som nedošiel na naše prvé rande. Áno, drahá, dobre si pamätáš, že na naše prvé stretnutie som došiel. Ale nedošiel som na to v kaviarni 2 dni predtým. Áno, to stretnutie ohľadom Avon katalógu si mala mať so mnou. Čo sa smeješ, genius? Ja ti dám Avon Boy. Prečo som to nazval teda rande a hlavne si není istá, že som ti o tom hovoril? No, tak je možné, že som ti to nepovedal. Veď som vtedy vlastne nevedel vykoktať súvislú vetu. Áno, delegát, bola to alergická reakcia. Bol som v nemocnici 2 dni. Čo? Že bežne tam človek dostane inekciu a ide domov? No to je možné, ale v mojom prípade sa to trochu skomplikovalo. Tak preto som koktal aj na tom stretnutí? Nie. Rozprávať som vedel. Len keď som ju uvidel konečne tak zblízka, tak mi všetko vyfúčalo z hlavy, ako pri skúške na škole. Nie je jedno, z akého predmetu to bolo, genius. Proste ma nič normálne nenapadlo a len som hovoril, tak to je 5. strana, a to je voňavka, a to je 8. strana a rúž. Áno, drahá. Nechala si ma trápiť až do konca, no ešte si to prelistovala 2-krát. To delegát. Či sme sa vtedy dali dokopy? Áno, uhadol si. Listovala a ja som na ňu nenápadne pozeral a nakoniec sme dali dokopy peniaze a zaplatili. No a potom som už len pozeral, ako odchádza smerom domov. Či som ju odprádil? Nie. Ťažko by sa mi utekalo popri jej aute. Jazdí hrozne rýchlo. Áno, drahá, ty si vtedy nevedela, že to mňa si zrazila z toho rebríka. A vôbec si netušila, že to malo byť rande. Tak delegát, čo ten škorpión v našej izbe? Že si ho nenašiel? Tak tam asi už nie je. Akože asi. Tak si tú izbu poriadne prehľadal. Aha. Oni tie malé potvory sa vedia dobre skryť. No, ale tak to nám teda vybav takú inú izbu. Cítim sa ako divne.
Žiadna izba nie je voľná? Jedine, že si s nami niekto dobrovoľne izby vymení? Tak, genius môže splatiť svoj dlh. Pozerám, že si ideš už zobrať veci a presťahuje sa do našej izby. Je to od teba milé. Akéže nie? Ideš na svoju izbu radšej prekliešte a nech ti radšej vytrhnem 2 zuby? Aby sme si boli kvit? Asi omdliem. Dra, čo robíš? Ješ oriešky, čo boli na stole? To si ich jedla aj predtým, ako som prišiel? Prečo sa pýtam? Len som rád, že ti tak chutia.